Držal. A teraz bezgolový priebeh. Ešte tlačíme Mislavom Rosandičom. Prihrávka pred bránou, gól! Vyhrávame 1-0. Adam Líška otvára skóre stretnutia. Ajdo už na modrej čiare. Čederle, Chromia, gól! Martin Chromiak odchýlil streleckú smolu a vyhrávame 2-1. Šar sa udržal na puku. Jeho strela, gól! Teraz tú slučku dokázali naši zatiahnuť. Ale bránu Horáka minul. Šár. Kombinácia na konci, ktoré bol Líška, ale pán Škorudáš dáva gól! Využitá presilová hra. Oliver Okuliar na našej strane. Oky dáva a ujímame sa vedenia. V seriách nerozhodne 1-1. Kristian Pospíšil. Krásne sa vyhral s Lukášom Horákom a opäť vyhrávame. Filip Mešár môže na definitívu. Mešár versus Horák. Dáva gól! Filip Mešár